nakoniec ide o prvé. Mal by podľa vás parlament odvolať ministerku Šimkovičovú? No, ja si myslím, že hej. A ako vnímate jej kroky v rezorte? Neviem, mám pocit, že sú deštrukčné, sú neodborné. Myslím, že je asi čas naozaj prehodnotiť jej ako keby nomináciu a jej vlastne fungovanie v tomto, na tomto poste. Myslím si, že to stane, ale tak všetci by sme to chceli, lebo je nekompetentná v svojej pozícii, že jo. Nie je z kultúrnej obce, nevie o tom nič. A ako vnímate jej kroky v rezorte? A ako keby sa prvýkrát pes začne kúpať vo vode. Nie, akože veľmi cítim, že nie je kompetentná a nevie, čo robí. V podstate je to znova tá istá politika nejakej zášte a vlastne iba prihadzovania ohníka iba k tým svojim. To ministerstvo kultúry by malo vytvárať priestor pre vytváranie kultúry, nie ju vytvárať samotnú. Áno. Ako vnímate jej kroky v rezorte? Ako absolútne nekompetentné. Nerozumie tomu, čo robí. Nerozumie ľuďom, ktorí pracujú v tom segmente, nerozumie tomu segmentu a myslím si, že jej úmysly nie sú motivované tým, že chce spraviť kroky k lepšiemu. Sú motivované hnevom a pomstou. Rozhodne áno. Ako vnímate jej kroky v rezorte? Sú deštruktívne a ohrozujú fungovanie kultúry na Slovensku, jej slobodu a celkovo celú kultúrnu infraštruktúru. Mal by parlament odvolať ministerku Šimkovičovú? Áno, mal. Rozhodne áno. Ako vnímate jej kroky v rezorte? Tak popravde veľmi nepopulárne kroky robí pani ministerka, takže myslím si, že je to dosť medializované a na základe nejakej slušnosti a sebereflexie ľudskej by mala odstúpiť sama. Ja myslím, že tie kroky sú v podstate pre kultúru likvidačné, že je to naozaj niečo tak zásadné a tak niečo podporujúce nenávisť a nefungovanie našej spoločnosti, že je to absolútne cez čiaru. Ja si myslím, že určite áno, pretože ktoré kroky, ktoré ona podniká v rámci vedenia svojho rezortu sú pre všetkých, neviem, pre väčšinu zástupcov kultúry úplne deštruktívne a takto by vedená kultúra byť skrátke nemala. Ako vnímate jej vedenie rezortu kultúry? Jej vedenie vnímam ako som už spomínal, destruktívne hlavne pre nezriadovanú kultúru a vidím tam isté zneužívanie svojej pozície. Vidím to ako zneužívanie prostriedku moci, ktorá jej bola odozdaná do rúk a nevidím nevidím veľa dobrého, čo pre kultúru urobila zatiaľ. A dúfam, že ak teda nebude dnes odvolaná, tak si možno nastaví to zrkadlo a uvedomí si snáď možno aj sama, že kroky, ktoré podniká, sú pre kultúru deštruktívne. Stretli sme sa toto ráno, aby sme ukázali poslancom a poslankyňam, že nám nie je ľahostajné, aké plány má nezávislý fondom SNS a ministerstvo kultúry.